bol niekto iný. A povedal, že asi nie, možno, že teraz by sa začala vytvárať tá platforma. Príbeh Ester je veľmi zaujímavý v tom, že Mardocheus je povedal, buď pôjdeš a zachrániš, alebo keď nie, tak Boh si niekoho iného si zvolí. Viete, zo Slovenska, neviem, či si uvedomujete, že kráľ Štefan bol korunovaný v roku 1000. Choďte do Ostrohomu, je tam socha, ako pápež korunuje. Keď zoberieme jednu generáciu 20 rokov, tak 50 generácií Slovákov nemalo možnosť robiť to, čo my máme. Moja najväčšia výzva je, že prečo robím to, čo robím, že sme dlžní tým generáciám otrokov, ktorí otročili, paholčili. Zrazu my máme slobodu robiť to, čo nikto, 50 generácií pred nami nikto nemohol robiť. Posledné od roku 48 prežili sme si svoj úsek nejaký a od toho 90. roku poprvýkrát ja to vnímam osobne, že mám možnosť si vybrať, či ráno stanem z postele, alebo nestanem. A keď teda stanem, tak čo spravím? Či sa len tak niekde prehajdakám, alebo ak máme teda vedomie povolania, tak chceme spraviť ten rozdiel. Moja situácia bola podobná. Ja som v 98. roku sa aktívne začal zaoberať filantropiou v Amerike. Navštívil som niekoľko filantropických centier. V každom regióne máte centrum, kde má všetky informácie o organizáciách, o donoroch, o čom podporujú. Proste doniesol som si mnoho materiálov, vyškolil som sa samoštúdiom a potom Boh otváral takisto dvere pre to, aby sa bol veľký záujem o proste postkomunistické krajiny. Táto budova a tento areál je práve jedným svedkom takéhoto úsilia podnikateľov, ktorí prišli a cieľene chceli kúpiť priestor, kde by bol, keď si spravíte úsečky na mape, tak máte blízko Krakov, Brno, Prahu, Bratislavu, Varšavu. Proste táto budova bola cieľene vybraná skupinou podnikateľov z Ameriky, ktorí prišli, nielen ako skúsenosť turistickú, ale nadlho chceli spraviť nejaký dopad. Preto chcem vám, ja som začal písať granty, tak som sa v zásade dostal do nejakého povedomia nadácie Horčičného zrna. S manželkou sme písali asi 20 grantov v 98, 99, 2000. Boli to väčšinou projekty Apoštolskej cirkvi na Slovensku a vtedy situácia bola taká, že keď som prišiel do cirkvi a som hovoril, potrebujem rozpočet, lebo chcú tam rozpočet, tak povedali, kde je tá krabica s tými rôznymi výdajmi. Tak som musel ja rekonštruovať rozpočet. Taká situácia bola 98. rok, 99. Chodil som na stretnutia pastorov a som im hovoril, zabudnite na vašu teológiu, že my sme kúpkom sveta. Je tu nejaké zlaté pravidlo. Jedno zlaté pravidlo je, čo chcete, aby vám ľudia robili, to aj vy robte. Som hovoril, zlaté pravidlo filantropie, kto má zlato, ten dáva pravidlo. A preto váš projekt musí sadnúť presne na propozície žiadosti, grantovej žiadosti. Chodil som, vysvetľoval som im, že nemôžu byť násilní proste, ak toto je taký tvar, tak nemôžete pomôcť. Ale však my sa za vás budeme modliť, aby ste to schválili. Nie, donory, správna rada, keď sa stretla, tak modlila sa, ako nastaviť pravidlá, aby boli v súlade so zákonom a takisto v súlade s tým, čo chcú oni dosiahnuť. Takže vysvetľoval som, že projekty sa musia trošku odlišiť od takej normy. Tie biele fľaše návodu som im vysvetľoval, musíte mať niečo zaujímavé pre toho donora. Musíte sa vyčleniť z toho zástupu. Keď si predstavíte, je nás tu asi 100 ľudí a tá
tá dispozícia kapitálu bola asi takáto. To znamená 100 ľudí, jeden pomaranč. Percentuálne od 5 až 7% vedeli sa ľudia kvalifikovať. A tie podmienky nadačné, ste tu niektorí z nadačného sektora, nie sú ťažké. 2 strany propozícií a možno žiadosť má 10 strán. To znamená 5 až 7% vedelo splniť administratívnu náročnosť tých žiadostí, čo boli možno 10 strán. Hej, takže si zoberte, že zo 100 ľudí len 7-8 mesiačikov viem rozdať, ostatní sa nekvalifikujú. Prečo to hovorím? Lebo to, čo bolo aj povedané, čo hovoril aj Štefan, čas, keď vedeli ste ako zástupcovia rôznych neziskových organizácií si pozbierať nízko visiaceho ovocie, low hanging fruit, odchádza. Proste dneska už toho nízko visiaceho ovocia, ktoré idete popri sade, natrháte si hrušky, hrozno čokoľvek odchádza. Prečo? Lebo mení sa generácia donorov. Tí pôvodní donory, ktorí zakladali tie rôzne nadačné filantropické organizácie, starnú, vymierajú, rušia sa vzťahy, nie sú istí, či ich deti majú tie isté hodnoty. Preto častokrát sa rozhodnú ukončiť. Nadácia Horčičného zrna ukončila v decembri 23 a nechala na mladšiu generáciu, nech sa postaví na vlastné nohy, lebo oni nevyberali dotácie, ale mali biznis. Denis Bucky, ktorý bol zakladateľ Horčičného zrna, takisto elektrárny Applied Energy Services, patril do kategórie ľudí, ako sú Carnegie, Rockefeller, Ford, Edison, nie v objeme, ale v tom, že naštartoval súkromný sektor elektrárny. Na web stránkach sú informácie, že v tom čase, keď to robil v 80. rokoch, bol najvplyvnejší muž v Amerike, lebo vedel vyriešiť energetickú krízu. A ja som sa mnohé veci práve naučil od neho. Nadácia Horčičného zrna bola trendsetová nadácia, ktorá zaviedla matchingové dary, to znamená jednak jednej chceš, musíš niečo mať, aby si vedel matchingovať naše dary. Dnes chcem sa dostať k tomu, je nutné, aby organizácie začali si kupovať rebríky, lebo musia sa vyšplhať na strom a pozbierať to ovocie, ktoré je strašne vysoko. To znamená, bežné je, že vaše alebo organizácie, ktoré chcú pokračovať na trhu a nielen prežiť, nielen survive, ale rozvíjať, budú musieť mať schodisko. Toto nie je unikové schodisko, to je oddelenie rozvoja projektov, fundraisingu. Keď si zoberiete vaše autá, majú takéto páky. Je to v zásade 5 rýchlosti dopredu, 1 rýchlosť dozadu. To znamená, ideálne je 4 až 5 ľudia pracujú na projekte, naplňovaní vízií a jeden musí zabezpečovať ten rozvoj, logistiku. Pripravujem túto vec, aby sme vyústili k nejakému k tomu norskému fondu. Koľko mám času ešte? Už 1 minútu. 1 minútu. Takže štátne dotácie, čo boli, máte mnohé skúsenosti, veľmi zlé. Takisto aj my, ale zistujeme, že sa menia veci. Toto je ovocie, ktoré je k dispozícii a veľmi málo ľudí na to dosiahne, lebo jednoducho nemajú tú kapacitu. Norský fond je najväčší fond, 1,8 trilióna dolárov a práve vyčlenuje sa štvrtý turnus. Na Slovensku má prísť 130 miliónov eur, na Čechy má prísť 225 miliónov eur. O čo sa jedná? Jedná sa o to, že ak chceme sa kvalifikovať
na tie veci musíme pripraviť svoje organizácie, rozvinúť kapacitu. Podporné systémy, nehovorím o vizii, hovorím o logistike. To znamená, každá organizácia, ktorá hovorí, chceme peniaze, je peniazy veľa, nevedia sa dočerpať, lebo sa na to nekvalifikujú. Preto je nutné byť kompatibilný. Ponúkam v rámci týchto vzťahov 10 až 20 ročnú rozvoj vašej organizácie, aby ste boli kompatibilní. Sú mnohé projekty, medzi nami sú tu ľudia, ktorí robia už niektoré veci so štátom. To je taká regionálna liga, alebo prvá liga, norské fondy sú liga čampiónov, alebo olympické hry. Hej. A na to sa kvalifikovať potrebujete pracovať. A preto sme tu v rámci Nových horizontov, aby sme ponúkli aj túto možnosť pomáhať zvyšovať kapacitu, kompatibilitu organizácií. Ďakujem veľmi pekne. Jeden projekt, ktorý treba v rámci štátneho rozvoja, neviem, či sa pamätáte, protidrogové Revolution Train u vás. U nás Cesta do tmy a Cesta do svetla, Ministerstvo zdravotníctva to podporilo a posledných 5 rokov pracujeme ako projektový manažer práve Norského fondu v rámci Armády spásy, kde som prešiel celý cyklus od prípravu projektu, prípravu žiadosti, realizácie až do vyúčtovania a udržateľnosti. Ďakujem.